tvoj priateľ, keďže on chcel, aby si sa vyzliekla a ty si sa vyzliekla, tak si mu vlastne robila povôli a keď ti zakazoval chodiť na Superstar, takže vlastne teraz mu chceš urobiť napriek a preto si prišla do Superstar. A ešte deň predtým on bol s inou a poprel to, tak ja teraz som tu preto. To si ako zistila, že podvádzal? Ja som ho prichytila. Ja som bola O inflagranty? V tom klube a oni boli vonku, sa oblizovali a ešte nechutné veci robili. Čo robili pre Boha? Sex. V jej aute. Ty si to všetko videla? Áno, bohužiaľ. Si mu takto odpustila, zostali ste spolu? Nie. Ja som otvorila ti dvere auta, že ľutujem ťa, nechcem ťa vidieť. A do Superstar idem. Zavrela som a odišla na vlak domov. Takže, Kristýnka. Dobrý deň. Dobrý deň. Odkiaľ si to? Z Ochotnice. Z Ochotnice. A čo nám predvedieš? Zaspievam pieseň od skupiny Desmond. Vydýchni si, vydýchni. Dobre. Si pribehla. Uvoľni sa. Ja myslím, že dobre. Ako začalo pekne, čo musíš paliť? Trošku hlučné, ale... Nie zle. Že si svoj cieľ a k druhým slušný buď. Vždy maj priamy smer, len nikam neuhnúť. Peniaze sú sor, nemať ich to je zlé. Dávajú ti nevrávne. Na ponton má ego železné. Priateľ, buď len s tým, čo má peniaze. Hlavne dievčatá, vítajte chlapcov snov, s kročenou náručou. Hej. Ale čo všelijaký, kedy človek, aby dostal z toho nejaké hemeroidy. Skús povedať nie. Hlavne máš vždy svoju tvár. Ježiš, zazvoní mi telefon, to je hrozné. Čo všelijaký, kedy človek, aby dostal z toho nejaké hemeroidy. Skús povedať nie. A ja sa im do uzhorke... Kristýnka, stačí. Kto ťa nahúckal na túto súťaž? Moja mama. Tvoja mama? A má ťa rada tvoja mama, predpokladám, každá Ja mama. mám veľmi rada a počula, že sa spievam doma pred spaním aj pri učení. Nech to skúsim. Že na to mám. Neurobím nič zlé, keď to vyskúšam. Bolo to až tak zlé, prosím, povedzte mi pravdu. Ja dúfam, že to až tak mamu neraní, ale ty si bola úplne najhoršia zo všetkých. To so spevom nemalo ale absolútne nič, tento šepot spoločné. Takže ty iba počúvaj muziku a tiež sa z muziky a fakt nespievaj a máme povedať, že jednoducho, že ty budeš robiť raz v živote niečo úplne iné ako toto. Že to nedopadlo. Ďakujem. Nešťastne zamilovaná Kristýnka sa vrhla do vopred prehraného boja, len aby svojmu nevernému chalanovi ukázala, že jej nechýba odvaha a že nie je handrou. Čo, slzy? Šťastia? Neprešla som. To nevadí. Sláva víťazom, česť porazeným.